Kristinka je mladé dievča, ktoré v podstate zaznamenalo v poslednom čase nejaké zmeny v živote, tak sa rozhodla, že si zmení aj vlasy. Prišla s tým, že je to jedno v podstate, že čo sa bude diať, ale proste musí byť zmena. Zároveň mala v pláne tmavú hnedú farbu. Takže keď som sa na ňu pozrel, tak tá tmavá hnedá farba áno, tá bola v poriadku. Kristinka mala celkom kvalitné vlasy, viac menej farbené boli už veľmi dávno, bolo to odrastené, takže tam nebolo veľmi čo riešiť, proste chcela tmavú hnedu, dostala ju. Čo sa týka toho strihu, tým, že je mladá, mohli sme zvoliť taký trošku extravagantnejší look, taký a la Rihaňa. Čiže vzadu to má dosť vystrihané, po bokoch takisto a celé ťažisko spočíva vlastne v ofine. Tá ofina je tak riešená, že si ju môže hodiť do jednej aj do druhej strany, alebo si to môže dať celé dozadu. Proste je to také variabilné. Hej. Zároveň, pokiaľ ju má tak nejak dozadu danú, tak dostaneme výšku do jej tváre a trošku sa nám opticky zúži. Strih a la Rihaňa určite nie je vhodný pre veľmi jemné vlasy, kde by sa nám mohlo prihodiť, že bude proste presvítať pokožka, čož nie je to, čo chceme teda docieliť. Zároveň by som ho nedoporučoval veľmi na brčkavé vlasy, hej, aj keď Rihaňa, ona to má také, že úplne kučeravé a žehlí to, ale proste bolo by s tým naozaj kopec roboty. Kristinku sme pre účely fotenia trošku dosť nagelovali, nalakovali a ja neviem, čo všetko sme jej tam dávali. Takže ona v praktickom živote to nebude musieť robiť, samozrejme. Jej bude úplne stačiť, keď si dá nejaké objemové penové tužidlo, hlavne do tej vrchnej partie, nech sa to trošku zdvihne. Keď si to vysuší do protismeru, ako jej rastú vlasy a už len dotvaruje voskom tie končeky, kontúry a tak ďalej. Prečo som sa ozvala Simonovi? Chcela som vyskúšať muža kaderníka, lebo som si všimla, že muži väčšinou robia niektoré veci lepšie ako ženy a ako výsledok úplne vynikajúci. Obmedzenia som nemala žiadne, iba tak vo farbe vlasov. Takže, ale vždy som chcela byť tmavá, hlavne aj kvôli oboču. A táto farba mi naozaj vyhovuje a som spokojná.